Tehla sa po tisícročiach využíva v stavebnom priemysle. Jej využitiu môže klásť hranice len fantázia a to isté platí aj o tehlovom kameni, ktorý bol pôvodne vyvinutý ako zámková dlažba. Zrodili sa z neho už schody, steny, pergoly, kozuby, záhradný nábytok a iné vynaliezavé veci. Tehlový kameň sme vyvinuli ako zámkovú dlažbu, ale časom sme prišli na to, že tento produkt sa nemusí používať len na stavbu ciest a chodníkov. Vďaka špeciálnemu materiálu je tento produkt odolný voči oderu a vplyvom počasia, pričom ho nezničí ani sneh, ani ľad. Povrch a rozmery tehlového kameňa sú totožné s povrchom klasickej tehly, ale veľkou výhodou tehlového kameňa je, že tento sa vplyvom počasia nerozpadne. Výborne ho možno použiť na stavbu stien a príjazdových ciest. Pokiaľ ho chceme použiť ako konštrukčný prvok, v každom prípade prekonzultujme so statikom, akú hrúbku má mať stena alebo daný objekt. Pokiaľ objekt najprv postavíme z tvárnic, môžeme ho obložiť tehlovým kameňom na 6 alebo 12 cm hrúbku, ktorý už netreba umietať a takto získame veľmi pekný rustikálny vzhľad. Tehlový kameň je možné použiť nie len v exteriéri, ale aj v interiéri na stavbu pecí, kozubov, komínov, nakoľko je ohňozdorný a takisto je vhodný na stavbu deliacich stien, pričom jeho cena je omnoho výhodnejšia ako cena prírodného kameňa. Ako spojivo prichádza do úvahy samozrejme len malta. Vždy si musíme vybrať spojivový materiál na báze cementu, aby sme zabránili kalcifikácii tehál. Spojivový materiál možno jednoducho vyriešiť obyčajným lepidlom na obkladačky, v prípade exteriéru samozrejme mrazovzdorným. Pokiaľ sa niekomu páči rustikálny vzhľad a chcel by tehlami obložiť fasádu alebo vínnu pivnicu, cena tehlového kameňa je porovnateľná s cenou tehiel klinker. Životnosť tehlového kameňa je 3-krát vyššia ako životnosť tradičného asfaltu, takže je to materiál vhodný na pokrývanie ciest a v prípade potreby rozbúrania cesty, povedzme z dôvodu prasknutého potrubia, po ukončení prác ho možno bez problémov dať do pôvodného stavu. V Holandsku je veľkým módnym hitom takýmito produktmi pokrývať celé ulice alebo obytné zóny. Tehlový kameň je priateľský k životnému prostrediu, veď ani po jeho likvidácii nevznikne nebezpečný odpad. Zrodenie je samo o sebe zázrak, tak ako aj to, čo ho obklopuje: plánovanie, očakávanie, rozuzlenie či vývoj. Príbeh zrodenia tohto tehlového zázraku máte teraz možnosť spoznať aj vy. Neexistuje stavebný materiál, ktorého príbeh by prešiel takú dlhú cestu ako tehla. Od vytvorenia prvej hlinenej tehly uplynulo 10 000 rokov. Aj v dnešnej dobe môžeme obdivovať tehlové stavby minulých období, ktoré dokazujú ich stálu krásu. Naším úmyslom pri plánovaní produktu bolo, aby sme vyrobili napodobeninu klasickej tehly, ale odolnú voči mrazu a oderu a s úpravou odolávajúcou záťaži. Chceli sme vytvoriť taký prémiový produkt, ktorý by bol cenovo dostupný pre každého. Jednoducho sme hodili za hlavu doterajšie výrobné technológie, odignorovali doterajšiu cenovú politiku a pustili sa do vývoja. Tehly sme začali vyrábať postavením na hranu a neopatrili sme ich zvlášť vrstvou proti oderu, ale oderu odolným sme spravili celý materiál. Toho dôsledkom je vysoká pevnosť materiálu. Vývojom produktu sme sa dopracovali k dokonalému výsledku. Nový výrobný proces nám umožnil stanoviť takú cenu, na základe ktorej produkt stojí len o čosi viac ako jeden diel sivej zámkovej dlažby, pričom je omnoho estetickejší. Takto sa v roku 2009 zrodil tehlový kameň, ktorý farbou aj rýhami vyzerá ako storočná búraná tehla, ale nosí v sebe vlastnosti stavebných materiálov modernej doby. Čo je tehlový kameň? Tehla, pretože vyzerá ako klasická tehla. Kameň, pretože je vyrobený z betónu, ktorého najdôležitejší základný materiál tvorí riečny štrk a drvený kameň. Najväčšie čaro tehlového kameňa ako zámkovej dlažby a materiálu na stavbu plotov je spomienka na klasické materiály a stavebné postupy, starobilý patinový vzhľad, príjemné sfarbenie pripomínajúce pálenú tehlu. Okulahodiaca je jeho premenlivosť, každý jeden kus sa stane jedinečným počas procesu antikovania. Takisto disponuje takými fyzikálnymi vlastnosťami, ktoré charakterizujú novodobé stavebné materiály.
Preto sa stal tehlový kameň obľúbeným stavebným materiálom tých osôb, ktoré chcú svoje záhrady nielen pekne, ale aj náročne zrealizovať. Tehlový kameň je úspešný aj preto, lebo sa dá obľúbiť. Pokiaľ je aj vám blízke rustikálne prostredie a nechcete nereálne veľa míňať na obloženie dvora, stavbu plota alebo záhradných stavieb, v tom prípade v tehlovom kameni nájdete to, čo hľadáte. Veríme, že vás nesklame.